Už od roku 2011 veľmi uznávaný DJ a producent. Američan, ktorý si získal srdcia fanúšikov po celom svete. DJ hrajúci moderný progresív electro a Dutch House. Deoro. Už 6.6.2014 v Banskej Bystrici v najväčšom a najmodernejšom klube Ministry of Fun. Tak nese doma a príď zažiť jedinečnú party plnú kvalitnej house music. Supportovať mu budú DJ EKG, Dave a DJ MT. Nezabudni, 6. júna v Ministry of Fun, Banská Bystrica.